8. marec patrí už tradične Medzinárodnému dňu žien a poprvýkrát sa tento sviatok oslavoval v roku 1911. Dodnes si ním symbolicky pripomíname boj žien za rovnoprávnosť. My sme sa pozreli na to, aké zaujímavé informácie o ženách na Slovensku a hlavne v Žilinskom kraji zistil Štatistický úrad Slovenskej republiky počas čítania obyvateľstva v roku 2021. Podľa výsledkov SODB 2021 žije na našom území 2 783 894 žien, čo predstavuje 51,1% zo všetkých obyvateľov Slovenska. Oproti SODB 2011 sa počet žien na území Slovenskej republiky zvýšil o 14 630. Výsledky sčítania odhalili, že práve v Žilinskom kraji žije najviac žien v produktívnom veku z celého Slovenska. Priemerný vek žien v kraji je 42 rokov a z celkového počtu tu má ukončené vysokoškolské vzdelanie 20% žien. Ženy v Žilinskom kraji sú vo väčšine vydaté alebo v stave manželskom. V rodinnom stave ženatý vydatá je tu 143 948 žien, čo predstavuje 41% zo všetkých žien v kraji. V Žilinskom kraji žije 53 471 žien v predproduktívnom veku a 67 381 žien v poproduktívnom veku. To znamená, že tu máme cez 19% žien v seniorskom veku. V produktívnom veku žije v Žilinskom kraji 230 034 žien, čo predstavuje 65,6%, čo je najvyšší podiel zo všetkých krajov Slovenska práve žien v produktívnom veku. Ďalšie podrobné informácie o výsledkoch sčítania obyvateľov domov a bytov vo vašom kraji, meste či obci získate na stránke sčítanie.sk. Pre televíziu Raj, Kristýna Husáková. Show Real Talent je jedinečný rozvojový program pre mladých ľudí. Bol vytvorený špeciálne pre stredoškolákov. Jeho zámerom nebolo spraviť jednorazové školenie, práve naopak. Ide o intenzívny program, vďaka ktorému budú môcť žiaci spoznať samých seba, objaviť svoje talenty, schopnosti, silné, ale aj slabé stránky a prevziať iniciatívu za svoj osobný rozvoj. No a práve študenti z gymnázia na Hlinskej ulici sa mu venujú už tretím rokom. Počas tohto obdobia pracovné týmy uskutočnili neuveriteľné, ba priam zázračné veci. Tento školský rok napríklad naše pracovné týmy rekonštruovali priestor na gymnáziu Hlinská, ktorý uvidíme v dokrútke. Rovnako malovali šatne alebo prerobili tak menej peknú gymnastickú miestnosť na krásny telocvičný priestor. V rámci celého projektu sa študenti môžu venovať skrášľovaniu okolia školy či mesta. No vo viacerých projektoch sa študenti venujú práve skrášľovaniu vnútorných priestorov škôl. Dnes budeme otvárať relaxačnú zónu pre našich študentov. Keby ste videli staré fotky, ako to tam vyzeralo tmavo, neútulne, tak by ste ten priestor teraz nespoznali. Hej, je to krásny, moderný relaxačný priestor, kde deti môžu tráviť svoj čas, napríklad keď budú čakať na ďalšiu vyučovaciu hodinu, alebo keď sa po obede budú môcť tam učiť. My sme si vybrali toto miesto preto, lebo chceli sme to tu nejak spríjemniť a prišlo nám vhodné, že toto miesto bude akože dobré na tento projekt. A chceli sme spríjemniť našim spolužiakom prestávky, takže preto sme sa rozhodli robiť toto, čo sme urobili. Na tomto projekte sa podielalo 10 ľudí, ktorí sa mu venovali vo voľnom čase a podľa nich bolo najhoršie začať s demontážou starých zariadení. Tak museli sme odstrániť hlavne tie sklenené dvere, ktoré tu boli. A to sme teda nerobili my, ale pani školníci nám s tým pomohli. A potom sme museli namalovať steny a pozháňať veci, ktorými sme to tu chceli teda dozdobiť a skrášliť. Ale asi najťažšie na tom bolo to namalovať všetko. Financovanie tohto projektu či získať rôznych sponzorov bola pre študentov tiež jedna z úloh. Je to riešené aj cez Show Your Talent, kde deti dostali nejaký malý príspevok. No samozrejme, potom je to na deťoch a na ich manažéroch tej skupiny, že museli osloviť sponzorov, či už o nejaký materiálny dar alebo finančný dar. A verte, že bez tých sponzorov by to nešlo. Takže aj dnes je tam súbor sponzorov, ktorým prispel na to, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá. Pred 25 rokmi sa skupina kamarátov stretla v Makovického dome, kde usporiadala svoje prvé verejné podujatie. Dnes ich poznáme ako občianske združenie Trucférik, ktoré tvorí neodmysliteľnú súčasť kultúry v meste Žilina. Názov sme vymysleli na hodine francúzštiny,
To je jedno, čo to znamená, ale znamená to predovšetkým, že sme vytvorili kultúrny priestor Stanica a neskôr nová synagoga vďaka pomoci obrovskému množstvu ľudí, ktorí sú najmä zo Žiliny, ale aj zo Slovenska. A podarilo sa nám to, že tie aktivity navštívilo doposiaľ 500 000 návštevníkov, ide okolo 5000 akcií za tých 25 rokov. A keby sme to prepočítali na peniaze, tak v Žiline zostalo 10 000 000 eur, ktoré vlastne boli investované do kultúry a do kultúrneho dedičstva. Prekvapilo nás to, že to tak rýchlo ušlo. Naozaj som si to nevedel predstaviť, že tak dlho budeme. Zároveň sme ale aj železniciam sa napríklad uviazali, že 30 rokov budeme v tej budove. Čiže je to taký zmiešaný pocit, že na jednej strane sme už starí, na druhej strane ešte máme veľa pred sebou. Dobre je, že máme stále ten elan, ktorý sme mali na začiatku. Za štvrťstoročie svojej činnosti Trud Sférik privítala v priestoroch Stanice Záriečie i novej synagógy desiatky medzinárodných dobrovoľníkov i umelcov. Na oslave narodenín združenie priblížilo návštevníkom svoje začiatky, prvé projekty aj výzvy, s ktorými sa na ceste za svojím cieľom stretlo. Sme jedno z najstarších kultúrnych centier na Slovensku, takže v niečom to bolo aj také priekopnícke. Vtedy ešte neexistoval vlastne pojem ani na ministerstve kultúry nezávislé kultúrne centrum a tento pojem vlastne už sa teraz bežne používa, lebo aj v ďalších mestách vznikli podobné priestory a veľa ľudí ide za svojím snom a vytvára miesta pre svoju komunitu. To, čo bude úplne najlepšie, je, že to odovzdáme ďalej mladším ľuďom, že to neskončí vlastne s nami. A to sa už deje, si myslím. Máme kolegov, ktorí sú vlastne o generáciu a možno aj viac ako o generáciu mladší. A takže tam vidím ja najväčšiu nádej, že ten projekt bude pokračovať. V zahraničí je bežnou praxou, že ak chce niekto pracovať, musí cestovať za prácou aj niekoľko desiatok kilometrov. Pričom zamestnanec často prekročí aj dva okresy, aby sa do zamestnania vôbec dostal. Tento fenomén prišiel pred rokmi aj na Slovensko a je citeľný najmä v oblastiach so silnou koncentráciou strojárskej výroby. Štúdia Vzdelanostný a kariérny diferenciál populácie Slovenskej republiky, ktorá vznikla práve na základe údajov zo SODB 2021, veľmi presne definuje únik mozgov z regiónu a mapuje migráciu obyvateľov za prácou v rámci republiky. Všeobecne platí, že sa snažíme migrovať hlavne do susedných okresov. Výnimkou je ale Bratislavský kraj, kde sa naplno prejavil tento absolútne nový fenomén, kde v podstate pre obyvateľov, ktorí migrujú z celého Slovenska do Bratislavského kraja, nie je vzdialenosť podstatná, pretože majú práve možnosť pracovať v home office. Väčšinu tzv. Migračných návykov zmenila až pandémia, ktorá zaužívala ako náhradu bežného zamestnania aj tzv. Home office, teda prácu z domu. No cestovanie za prácou tvorí aj tak pomerne veľkú časť. Obyvatelia neriešia vzdialenosť, ktorú musia prekonať do práce, čiže do Bratislavského kraja dochádzajú obyvatelia naozaj z celého Slovenska. Tak ako sa predpokladalo, až takmer 122 tisíc pracovníkov pracujúcich v Bratislavskom kraji má bydlisko v inom kraji. Z väčšiny krajov mimo susedného Trnavského dochádza za prácou do Bratislavy viac ako štvrtina pracovníkov. Jednou zo zaujímavostí, ktorú prieskum priniesol, je aj fakt, že za prácou mimo svoje bydlisko cestujú prevažne muži. No a ženy ostávajú doma, pri rodine. Z celkového počtu osôb dochádzajúcich za prácou do iného kraja ženy predstavujú len 37% a muži až 63% populácie Slovenska. Ako odhalilo SODB 2021, z tradičného pohľadu sú to teda stále muži, ktorí migrujú za prácou, a ženy sa skôr venujú rodine a snažia sa migrácii mimo svojho trvalého bydliska vyhnúť. Ďalšou zaujímavosťou je vzdelanie migrujúcich osôb. Prácu mimo svojho trvalého bydliska si vo veľkej väčšine volia skôr osoby s vyšším vzdelaním. Hovorí o tom aj v podstate kariérny diferenciál a vzdelanostný diferenciál týchto osôb. Až na pár výnimiek je vzdelanostná úroveň prichádzajúcich pracujúcich do regiónov rovnaká alebo vyššia ako obyvateľov, ktorí si uvádzajú trvalý pobyt. V priemere za všetky okresy sú prichádzajúce osoby alebo zamestnanci o 2,6 percentuálnych bodov vzdelanejší ako pracujúci trvalo bývajúci v danom regióne.
Štart jarnej časti má za sebou už aj druhá liga, a teda aj rezerva žilinského MŠK. V jarnej premiére si veselého zverenci poradili s Myjavou 3-2. Ambície do zvyšku sezóny sú jasné. Stále máme ambíciu v prvom rade zachrániť tú druhú ligu, pohybovať sa v strede tabulky a dávať priestor týmto mladým chalanom. Chcem určite pozbierať čo najviac bodov a do každého zápasu ísť víťazstvom. A je jedno, či je to mužstvo vpredu alebo vzadu. My nehľadíme na supera, my pozeráme na seba a do každého zápasu ideme na víťazstvo. Šošoni počas zimy prešli na nový herný systém a to sa dotklo celého klubu naprieč všetkými vekovými kategóriami. Aj v prvom zápase jari sme videli nový systém, ktorého základ tvoria traja stopéri. Stále však môžeme vidieť aj systém 4-3-3. Tak je to pre nás niečo nové, ale už sme v tom taký Napoli, sme v tom tak doma. A určite je to niečo nové a prináša to opäť nové možnosti v zápase, ktoré sme v tom starom systéme nemali, takže uvidíme, čo to ešte prinesie. To uvidíme aj podľa zdravotného stavu hráčov. Teraz máme na to typy hráčov, s ktorými tento systém môžeme hrať a zatiaľ ostaneme pri ňom, ale to vždy uvidíme aj z pozície súpera, aj z pozície zdravotného stavu. Ako nastúpime do zápasu. Realizačný tím rozšíril Peter Galadík. Ten doteraz viedol Akadémiu FA United, ktorá zoskupovala talentovaných hráčov Nedeďze, Kotrčinej Lučky a Kbelian. On je plnohodnotný asistent trénera. Dostávam od neho spätnú väzbu, samozrejme aj videoanalytik mužstva, takže rozbory zápasov, toto on má na starosti a spolupráca je fajn, je super. Dohrávka 13. kola futsalovej extraligy a prvá výhra makrotímu v sezóne. Pod víťazstvo 4-3 sa podpísali Šmister, ťažký Papajčík a rozhodujúcim gólom v predposlednej minúte zápasu Nemet. Veľmi ťažký, vedeli sme, že zámkom ide ešte o umiestnenie v play-off, takže vedeli sme, čo nás čaká. Chvala Bohu, prišli nejakí siedmi, iba nejakí hráči neprišli. Veľmi ťažký, ale je so šťastným koncom pre nás. Celá sezóna nestojí za nič moc, tak aspoň nejaká taká slabá útecha, ale víťazstvo teší určite. To také veľmi príjemné pocity, hej, že konečne sa to podarilo, že konečne sme to ukopali, aj keď zaznám to tam nepadalo, nechcelo to, ale nakoniec sa tá šťastina otočila a padol tam ten víťazný a myslím, že všetci sme šťastní, že konečne. Makrotím konečne dokázal zužitkovať hernú prevahu. Tu mal už proti Bystrici, ale tamto ešte žltočiernym na výhru nestačilo. Tá prišla až po 16 zápasoch. Ja si myslím, že v dnešnom zápase sme boli jasne lepší. Podobne ako pred týždňom sme herne dominovali v tom zápase. Mali sme hru pod kontrolou, len vravím. Zase nám chýbalo niečo v tej finálnej fáze. Zase nám chýbalo nejaká agresivita v tom pokutovom území. My sme si to povedali v šatni, potom sme cez druhom polčasu urobili nejaké také drobné zmeny, aby sme toto zmenili a pretlačili tam ten gólik a nakoniec sa to podarilo. My sme doskúšali hru jeden na jedného a takéto veci. Myslím si, že sme boli v zápase výrazne lepší. Zahodili sme viac šancí a vrajím šťastný koniec pre nás určite. V druhom polčase si museli domáci poradiť bez ich kapitána. Baláš bol stretnutí limitovaný zranením. Maťo Baláš sa trápi so zranením už dlhodobo a aj dneska nastupoval v podstate s takým ľahším zranením, alebo teda so zranením, ktoré stále pretrváva. A nechceli sme to nejako poškodiť, ubližiť tomu, takže keď cítil už prvú bolesť, tak sme to nehali tak. Použili sme iných hráčov, lebo štvrtok opäť hráme ligu a potrebujeme, aby sme aspoň to málo, čo máme zdravé, aby štvrtok mohol hrať. Németov gól mal príchuť víťazného. Skúsený hráč opísal situáciu z 39. minúty. Prenikal hráč po pravej strane, nejako mi ju posunul a rozmýšľal som, či idem niečo navyše urobiť, alebo to jednoducho, ale keďže som nemal benzín, tak som sa rozhodol jednoducho zakončiť a chvála Bohu, prešlo to. No. Makrotím čakajú posledné dva duely v základnej časti, keď sa žltočierni predstavia Banskej Bystrici a ligu ukončia domácim zápasom proti Komárnu. Strata na predposledné miesto je aktuálne 3 body. Budeme zabojovať, máme superov, s ktorými sa dá hrať, s ktorými vieme zahrať. Takže sa pokúsime, ako štvrtok zrejme pôjdeme v takej zostave poskladané, lebo naozaj tie zdravotné problémy nás trápia. Ale budeme bojovať a uvidíme a potom si to v poslednom kole rozdáme s Komárnom ešte o naozaj také 3 body, ktoré by sme radi získali. My sme šťastní, že sa nám tie 3 body, to víťazstvo podarilo dneska, ale ešte máme chuť na ďalšie.